Takže ahojte, vítam vás späť na mojom YouTube channeli. Dneska som si pripravila pre vás takú tému, na ktorú som sa už vlastne aj dlhšie tešila, dlhšie som sa na ňu aj chystala a priznám sa, párkrát som túto tému už nahrala, ale stále som sa tak rozohnila, že som si povedala, preboha, Kače, na toto dať von nemôžeš. Toto proste medzi ľudí nemôže ísť. A tak som tu zas a snažím sa to nahrať ešte raz. Dopredu chcem upozorniť, že naozaj si nemienim dávať vreckovku pred ústa a pre tých ľudí, ktorí majú radi pretvárku a ktorí nemajú radi pravdu, tak bude možno lepšie, keď kliknite na X-ko v rohu. A dnešnou témou bude mashup fitness bullshitov. Čo pod slovíčkom alebo vlastne mashup bullshit myslím? Vlastne ako keby sa poslednú dobu v rese roztrhlo rôznymi vrabcovskými jedálničkami a jediné, čo ma na nich štve, nevravím, že jedálničky sú zlé, áno, sú dobré na začiatok, ako ukážka pre niekoho, ale dôležité by malo, aby sa ľudia naučili, ako vlastne sa stravovať ďalej a ako vlastne jesť. Ale problém týchto vrabcovských jedálničkov je ten, že naozaj keď sa na nich človek pozrie, tak sú určené pre vrabcov. Veľakrát je tam vynechaná určitá makroživina, poväčšinou sú to buď sacharidy alebo tuky. Tí ľudia, ktorí tieto jedálničky robia, možno sú to súťažiaci vo fitnesse, možno sú to tréneri, ktorí idú na istotu a chcú, aby tam tie výsledky naozaj boli, ale nepozerajú sa na to, že môžu nastať obrovské zdravotné problémy. Tým, že začnete s uberaním kalórií príliš rýchlo, a to myslím, že napríklad keď máte udržiavačku 2300 kalórií a vy to seknete na 1200, váš metabolizmus sa veľmi rýchlo adaptuje. Keď sa váš metabolizmus adaptuje, áno, zo začiatku schudnete, najprv to bude voda, ale trvá dlhšie, pokým začnete chudnúť tuk. A keď schudnete tú vodu, potom možno kľudne môže nastať, že to proste prestane a proste tá váha sa nepohne, proste percento tuku sa nepohne nikde a vy vlastne nebudete mať kde uberať. Čo potom budete uberať? Budete žiť zo vzduchu? Budete stále len pridávať kardio a veľmi dobre vieme, že veľké množstvo kardia môže spôsobiť obrovské zvýšenie kortizolu, nejaké rôzne hormonálne nerovnováhy a tak. A naozaj jedálničky na mieru, áno, keď sú robené naozaj na mieru, ale urobiť taký jedálniček na mieru trvá doslova hodiny. A mal by tam proste človek vyplniť rôzny dotazník a proste malo by tam byť neskutočne veľa otázok a tak ohľadom aj zdravotné, aj zdravia a tak aj jedál. A naozaj mala by to byť len ukážka pre toho človeka, že ako by sa mal vlastne stravovať. Ďalšia vec, ktoré sú suplementy a veľakrát mám taký pocit, že títo fitness ľudia sú vlastne platení, alebo vlastne oni sú len na to, aby sa ich telo využilo na predávanie, rôznych týchto suplementov. A ak by som vám mohla poradiť, teraz nechcem sa chváliť alebo niečo, ale ja som schudla vyše 30 kg s tým, že jediný pár suplementov, čo som brala, a to bol vlastne len kalcium, magnézium, vitamín D, a rybiolej, keď som nejedla ryby a vlastne proteínový prášok. To až teraz, keď som pridala zinok. Takže vlastne
tieto suplementy vám určite stačia. Rôzne spalovače tukov a tak sú naozaj len zbytočne vyhodené peniaze a veľakrát, keď si obrátite ten spalovač tukov, ten fat burner a keď si pozriete, aké sú tam ingrediencie, tak po väčšine je to len naozaj nejaký zelený čaj a nejaký kofeín a vlastne kávu každý má asi doma a taktiež zelený čaj určite kúpite možno za babku alebo máte to doma. Takže sú to naozaj zbytočne vyhodené peniaze a ak chcete nejaký taký nakopávač pred tréningom, tak si dajte tú kávu. Taktiež ďalšia vec, ak niekto je vysekaný a má pekáče na bruchu, neznamená to, že je aj zdravý a vie, o čom rozpráva. Keďže veľakrát sa aj stalo, že mi písali baby, ktoré mali jedálničky od rôznych fitness ľudí a tie jedlá, čo tam mali a koľko jedli, to bolo proste... Mne z toho bolo do plaču, takže platí pravidlo, že že niekto má tú skvelú postavu, má kocky a tak, neznamená, že je aj zdravý. Ďalšia vec, clean eating, paleo, rýžová dieta, rôzne detoxikačné diety a tak. Detoxikácia určite nie, je to zbytočné. Ak nemáte problém s pečeňou, tak vaša pečeň funguje v poriadku a ona detoxikuje sama vaše telo. Paleo, eat clean a tieto, ak vám to vyhovuje, tak ak vám ten štýl vlastne vyhovuje, tak prečo nie, ale nie, ani jeden z týchto štýlov nie je žiadny zázrak. Je tam vlastne, že v jednom nemáte, myslím si, že veľa sacharidov a v druhom nemáte vôbec sacharidy, alebo ako to je. Vlastne v druhom prevládajú tuky, ale netreba zabúdať, že 1 gram tuku je 9 kalórií, takže je veľmi ľahké sa prejesť alebo zjesť viac z tých tukov. Takže ak idete štýlom paleo, tak je dôležité, aby ste si sledovali tie kalórie. Ďalšia vec, ktorá ma tak napadá, že musím jesť každé 2 hodiny, alebo okamžite po tréningu si musím dať niečo. Čiže časovanie jedál. Je to taký ten typický staromódny old school štýl a jedzte, keď vám to chutí. Veľmi najdôležitejšie je, aby vám tie čísla vlastne ku koncu dňa sedeli. Naozaj po tréningu nemusíte sa zahrať na Speedyho Gonzálesa a okamžite utekať domov, aby ste sa najedli. Vlastne, keď ste si pred tréningom dali to jedlo, asi 1-2 hodiny, tak asi 1-2 hodiny ešte po tréningu ten inzulín bude hore, takže všetko je v poriadku. Takže naozaj keď prídete domov, možno troška neskôr, pokým si urobíte to jedlo, tak nič sa nedeje. Takže refeedy a cheat meals. Refeedy áno, na nabudenie a nakopnutie toho metabolizmu, alebo vlastne na to, aby váš leptín zase sa vrátil späť do normálu. A refeed by mal byť naozaj záleží, ako dlho ste v tom deficite a v akom hlbokom deficite ste. Ale po väčšine by tie refeed čísla mali byť približne, že si vyťahnete tie čísla na vašu udržiavačku, stiahnete troška tuky, necháte bielkoviny ako sú a dáte si sacharidy vyššie. Tie sacharidy by mali byť samozrejme z tých čo najmenej spracovaných vecí. Samozrejme aj ovocie, ale treba s tým ovocím troška opatrne. Cheat mealy, nie som zástanca cheat mealov, keďže ja sa stravujem štýlom 80% zdravých a 20% takých potravín, po čom moje telo túži, alebo mierne spracovaných. Takže nemám nič zakázané. A prečo vlastne neuznávam cheaty? Cheaty neuznávam z toho hľadiska, že pre mňa je chore, aby človek jedol 6 dní nespracované veci a potom na ten 7. deň zjedol nejakých 5000-6000 kalórií a nie je to niečo, čo naozaj vám pomôže nakopnúť ten metabolizmus alebo vám pomôže schudnúť.
Pozerám sa do papiera, lebo som si napísala poznámky, aby som na nič nezabudla. Taktiež ďalšia vec. Veľakrát sa stáva, že vidím aj na Instagrame, aj na Facebooku, že zdravé jedlo, že dajte si tento zdravý koláčik a určite nepriberiete. Je to vlastne omyl, keďže každé jedlo obsahuje kalórie. Každé jedlo obsahuje kalórie a jediný rozdiel, ktorý tam je, že to jedlo je možno to v podstate zdravé jedlo, alebo ten zdravý koláčik je vlastne viac nutrične vyvážený, čiže možno obsahuje viac bielkovín a možno obsahuje viac vlákniny, ale naozaj netreba veriť každému jednému názvu, je to vlastne len marketing a síce veľakrát vidím, že 20 raňajok, ktoré vám pomôžu schudnúť. Nezabúdajte, telo si naozaj tie kalórie ráta a je to lepšia verzia, možno ako niečo, čo ste jedli predtým, ale neplatí, že môžete napríklad z toho zdravšieho koláča zjesť celý plech. Ďalšia vec, ktorá ma tak napadá, je lokálne chudnutie. A v poslednú dobu sa veľakrát stretávam s rôznymi waist trainermi alebo pásmi. S Evkou Dvoráčkovou máme túto tému ako obľúbenú. Obom nám z toho asi vlasy dúbkom stoja a obe na to máme ten rovnaký názor, že je to úplne zbytočné, sú to úplne zbytočné vyhodené peniaze a chudnúť lokálne z určitej časti tela sa nedá. Taktiež ako to platí napríklad aj, že nedá sa chudnúť len napríklad zo zadku, tak sa nedá napríklad chudnúť ani z toho pása len tak, že si dáte nejaký waist trainer alebo že sa obalíte v rôznych igelitoch. Áno, videla som už aj také, že sa obalíte v igelitoch, aby ste sa lepšie potili. Takže určite nie. Skôr by som sa tam sústredila na to, aby ste naozaj boli v tom kalorickom deficite a aby ste vydali viac energie, ako spálite. No a ešte taká jedna vec ma napadla. A veľakrát sa stretávam aj s tým, že mi ľudia vravia, že aké sú raňajky dôležité a tak. Proste, ak vlastne nie ste typ človeka, ktorý potrebuje raňajky, tak kľudne ich vynechajte a začnite napríklad deň obedom. Vôbec sa nič nedeje. Tento mýt je, myslím, už dávno pochovaný a nič také neplatí, že keď vynecháte raňajky, tak sa vám nepodarí schudnúť, alebo si spomalíte metabolizmus, alebo nenaberiete žiadnu svalovú hmotu. Je to úplná blbosť a je to vlastne personálna preferencia a je len na vás, či vám tie raňajky vyhovujú alebo nie. A taktiež ďalšia vec, čo poslednú dobu mi pár bab písalo o tom, že ovocie len do obeda a sacharidy po druhej a tak už nie. Blbosť. Je to ďalší z fitness bullshitov a napríklad poviem vám príklad. Asi pred 2 dňami som skončila o 7 v práci, takže pokým som sa dostala do posilky, bolo asi 7:30. Dala som si tréning, došli sme domov, bolo asi 9 hodín, pokým som navarila, bolo skoro 10 hodín a áno, o 10:00 som jedla zemiaky a myslím to bol losos a k tomu zelenina. Takže je to blbosť, že nie je sacharidy na večer alebo tak. Jasné, ak trénujete večer, tak tie sacharidy sú pre vás viac dôležitejšie, ale napríklad aj mne sa stáva, že zjem si sacharidy, keď netrénujem už predtým a na večer už tie sacharidy nemám. Je to tiež, personálne preferencie sú naozaj dôležité, ale nie je pravda, že keď zjete sacharidy večer po 6:00, takže priberiete. Dôležité je, aby ku koncu dňa vám tie čísla sedeli. Takže na záver asi toľko, že ak máte zbytočné peniažky a neviete, čo s nimi, tak si ten waist trainer kúpte a i keď vám nič nepomôže a taktiež kľudne si kúpte ten detoxikačný čaj alebo niečo. Sú to len úplné zbytočnosti a radšej naozaj investujte tie peniaze do seba, kúpte si permanentku alebo kúpte si niečo na seba. Takže tak v skratke asi toľko a dúfam, že video sa vám páčilo. Pekný deň!